tom k ním. A ja mám tam. Na veky a menia, vítajte ženy. Pán Boh pomáhaj. Pán Boh pomáhaj. Áno, však to čo si zhadzujeme, tak čo si kauk nachystané je. No tak, dobre. A zala si aj piče boli pod tým stromkom, čo si mala. Ty som ako prvé hodila do vás. Dobre, dobre, dobre. Ja, aké sú pekne nakričené. Šikovné ste tie vážne. A viete, ako to máte okrajová? No ako povedzme. Musia mať tri očka. A keby boli len dve? Môžu byť aj dve, ale pôjde slabšie. To už je slabšie. No a keď nemám nič, tak čo? Celý či čo? Tak uhoď do odpadu. Ale Ritku môže zhodiť. A keď na to, čo mi ostane, čo mám s tým robiť? Keď je väčší, tak si uvaríš. Uvarím, aha. A vy na večeru uvaríš. A keď nemám chlapa? Sviňu uvar. Keď som išla do Línu, odtrhla som malinu a z maliny lísteček. Prídi do nás, Janíček, keď ja pôjdem. Čo som počula? No ale tento Štefanko od Kurdela sa ožeral a spadnul do priekopy. A stará politera mu spod pudla ukradla 20 korún. Babi, taká hamba na celú dedinu. No to je niž. A Izidora od Korcových predvolali do čuhárne a na dve nedele ho tam zatvorili. Čo urobil? Exekutora ze súdu zavrel do chlievca ku sviňam na 2 dní. Však sa ho aj chudačisko nahľadali a keď ho vypustili, bežal dole dedinu, až u notára ho chytili. No a to ste počuli? Franckina dievka, že sa prespala. A že ukazuje na Vendela Korenára. No môže byť pravda, ale prezvidím, lebo v kostele Hepláno prišlo tak. No dobre, prezvidím. Niečo na ten bude. Hej, ale vieme všeličo, ale musíme aj trocha byť ticho, lebo vôjdeme ku spovede, by toho pánko mal hodne. No to hej. Máte ešte? Ešte to je málo. Ale však Kazina dala niečo aj na rolu. Treba ešte. A toto sa hodne narobíme. A má takú rolu, na ktorú to vysadíme? Tú rolu som už tam bola, videla som. Joj, len dúfam, že sme dobre kopať, to nie ako v Lani, keď sme boli, bolo pláno, tvrdoch samý kameň. Keď nepremrzne, to je tak. No uvidíme, do aké gazdy na nás teraz dá. Ale na počasie sa len vyhovárajú tam zle kolorány. Zpievajme. Čornánička, čo sa kapleda, veci ty bývala vždycky červená. Teraz mažlička blede, Hanička, dochodí k tebe, ako si to povie, keď si istý ten. Chodieval si do nás každý Boží deň, každý Boží deň, 7 razy za týždeň, a teraz neprídeš ani jeden deň. Trojkráľovú svetenú vodu, aby vás od všetkého zlého odehnala, aby vás nezarazila búrka, aby vás nezarazili krúpy, aby vás nechytil mraz, aby ste sa hojne urodili. Yeah!
ešte prežehnaj, s polodňom sa podáhlaj, z večeru mne hneotála. A pojďte, babci, pojďte. A ako povieš? Veľa si malo na to zahrabávanie. Pojďte sa usypať. Dobre, sáte, hore kričkami. Pomáhaš. Hej, pomáham ti trošku. Tak, lebo ja som to zobrala. Dobre. Kto chce skudnúť, nech ide kúpať. Stačí sa ohýbať tri zemi. Ten vrstíček sama, skála sama, skála, hej, sama skála. Povedz, že mi moja milá, s kým si spála, s kým si spála, hej, s kým si spála. Nie som spála, môj šuhajko, s kým som chcela, s kým som chcela, hej, s kým som chcela. Nech som si len robotečku urobila, urobila, hej, urobila. No pojme. No. Kde v hadovi je tá gazdina? Veru mi aj vyhľadlo. No ešte si ani nezačala a už na jedenie myslím. No ide, ona je hladá. Počúvajte, Samolky kola potoka, jaká chvova, taká robota. Tá. Medzi dvoma vrážky. Medzi dvoma vrážky. Hlboká dolina, hlboká dolina. Zajde ťa, môj milý. Zajde ťa, môj milý. Dajte si, zajete si, možno dievka moja, ponúkni tých osuchov. Ja už idem. Tak teda ulej, čo sú. A sa nám lepšie robí. Nože, suseda, vypí. Na zdravie. Bude sa ti lepšie kopať. Poslali dievečku pre tú palenečku do žide. Sadla si na druhý koniec role.
Na počkajte, babi, a čo tam nového v dedine? Ale ani sa nepýtaj, Richtárovi zase žena zľahla. A čo má? Na už tretieho fagana porodila. No, zase bude Richtárčiť. To bude teda. No, to hej. Ale čo okolo si šlo, do úz neprišlo. Zastav mňa sa. Ty si zle kávala. Širže bože popíjača. Ešte lepšie nalievača. Na zdravie. Širže bože predkom. Čo robili predkom? Ale čo by si nemohla, nebudeš vládiť. Richtárovem dole vyrosnú tulipány, šebrány hore. Nebo to tulipán, bola to ružička. Nepúšťaj Hanička z večera, Janička. A už teraz už pojme. Poďte, chlapi, za sporobote. Ja aj veď toto. Gazdina, no už som vypila, dá, u nej druhého. Na kde je tá moja dievka? Poď tu to ponúknuť. Som hladná, som nebladná. Aký nájdená. Nájdená je panenka. Zahrána veselá. Môžu ľudia vedieť, že mala frajera. A už konme, lebo toho konca nechytíme. No veď, našli pravdu, už ani nemôžeme. Ani ja už nevládzem. Unavené sme. Ťažká robota to bola, ťažká veru. Ale sú spokojné ženičky moje. Hej, dobre, myslím, že nebudeš nadávať. Dobre zahrňate, veru, ste šikovné. Dobre som si vás ja najala, dobre. Či nepríde divá príva do nich. Potom budeš vidieť, aké budú zahrňať. Dievka je ešte mladá. Za dva ruky bude lepšia gazdina. No však keď v jeseni prídeme, čo mu nájdeme. Dobre sa ti výborne, na jedno. Nie, ale šikovné ste, Veru, šikovné, ale sama kráľa. Ale čo sme boli, ani bolo horšie, pamätáš, ako bolo? A samý kameň. Aspoň teraz, že gazdina dala lepšiu roľu. Co to máme? Za pána, za pána, keď nám fajrón. Nedáva, nedáva, keď nám fajrón. Na čo zostalo, dáme tuto do jednej jamky, kde nebude vzídené, potom sa dosadí. No, no, dobre, kde bude? Prázdno, potom dosadíme zemiačky. Aby zemiačky moje nespíte, ale krásne rosnite. Aby ste mali gazdina také kule, ako naše hlavy. A aby sa vreca tak hľadali, ako my! Thank you.
Ešte chvíľu posedte, odpočinte. Odstrelil Janko vránku. Pôjdem aj ja vám pomôcť. Jakobem sobotu, tak vás ďakujem. Dobre. Ďakujeme pekne.